Ľudia, ja viem, že sa vám páči zombie mod. Som neskutočne rád za takú podporu, ktorú tam dávate, že prvý diel má už skoro 30 000 lajkov, čo je fakt neuveriteľné. Len poviem takto, jedna časť mi trvá natočiť týždeň. Týždeň roboty. Týždeň. Jedno video, týždeň. Vymysleť príbeh, zmodovať tú hru, nájsť ľudí, aby mi nahrali svoje hlasy, to je dosť veľký problém. Vymysleť ten príbeh proste a postrihať to. Banánky, vítam vás, banán. A dnes to bude trošku netradičné video na môj kanál, lebo ja som takéto video ešte nikdy nerobil. Ale zdá sa mi, že je vhodná chvíľa a už som nahromadil veľa dôkazov. Cítim sa ako nejaký novinár alebo nejaký taký špión. A dnes si ukážeme, aký je asi mister úžasný youtuber. Akože, dobre, každý robíme chyby, ale toto je fakt zlé. Od takého veľkého youtubera ako je on, tak to by som nečakal, ale mám tu zopár faktov, zopár materiálov, ktoré spesvedčia o tom, že asi nie je taký originálny, ako hovorí a ako sa prezentuje proste a tak. No, začneme takto, hej. Začneme nejakými mojimi tými vecičkami, ktoré som si našiel, hej. Nie je toho veľa, ale našiel som si nejaké. Čo ja viem, tak tunak, hej. Urobil som si screenshot jednej miniatúrky, som si to uložil. To až také hrozné není toto, hej. Ako vidíte tu na hore je jeho video. Najrýchlejšia motorka v GTA 5 Stunty 40 a dal tam modrú motorku, hej, a je otočený týmto smerom. A dole pod ním je Fastest Motorbike in GTA 5 a tam je tá istá motorka, len otočená druhou stranou, je oranžová a je tam proste to isté pozadie a ale hej, akože to ešte beriem, toto není také hrozné proste, že bože, no stane sa, tak použijem taký obrázok podobný, hej. To sa nič nedieje. Tuto tu na to už je také, že can I copy your homework? Yes, sure, but urob tam nejaké zmeny, aby to nevyzeralo napadne. A on že, yup guys, a teraz, aha, on proste zobral ten obrázok, on to iba takto prehodil. Nedal tam jednu šipočku naviac. A inak to je rovnaké proste. Rovnaké. Tunak, hej, s Markiplierom napríklad. Tunak on dal pred rokom, hej. I am Brad, tú hru, že, a dal tam asi zlomím ovládač názvu videa. A vedľa Markiplier, pred 3 rokmi, smashed my controller. A tá istá miniatúra. Trošku ako divné. A máme tu ešte zo pár vecí. A toto ma fakt dostalo, to som nečakal, hej. Stále to môžete nájsť na YouTube, ale ja som si to pre istotu stiahol, kebyže to asi mister vymaže, hej. Ale keď si dáte takto, ja to teraz asi nenájdem podľa YouTube, lebo neviem, ako sa volá toto video, ale proste toto video je od asi mistera. Toto je jeho video, hej. To si pustíme. On zjedol môj Big Penis! Zdravím všetkých, moje meno je asi mister a dneska vás vítam pri hre Agario. To by pre začiatok stačilo. A teraz si pustíme videjko od jedného Rusa, ktorý točil tiež Agario. A zaujímavé je to, že koľko vecí tam je rovnakých. Pozerajte. To isté, čo spravil asi mister, lenže, samozrejme po slovensky, ale pozrite sa, hej, to je to isté. On sa žral môj Big Penis! Hajuhaj sa, Evangaj, i dobro požalať v igru pod nazvaniem Agario. Je to šedevr. Tá istá hudba, tie isté hlášky, tie isté pohyby, tie isté efekty, no to nemyslíš vážne proste, toto není normálne. Toto akože, takto okopírovanú vec som ešte nevidel. A môžeme si to akože, môžeme to aj dokázať, hej, že to je okopírované celé, akože už je to dokázané, ale proste, chápete, no, dátumom, hej, dáme tam asi mister Agario, hej, 14.7.2015, hej, a to je ten typek, volá sa EE One Guy, a ten to vydal 29.5.2015, takže ako, akože, hej no, neviem, ja vám tie videá ešte pustím vedľa seba, nech to vidíte proste, ako je to okopírované, aké je to smutné. On zašral
мой биг пенис! Он сожрал мой биг пенис! Добро пожаловать в игру под названием Агарио. Это шедевр, всем шедевром, шедевром, о боже мой. Она гениальная, одновременно простая. Это игра про бактерии, которые... То бы были такие мои двоказы, эй, о том, же просто... No veď vidíte, aký je. A ešte shoutout Dumiš.sk, jeho video som aj komentoval a som mu tam dával aj tie linky na tieto videá, čo som teraz ukazoval. A tu na on dokázal, že asi Mister vlastne jeho sériu Zombie Apocalypse väčšinu z tých cinematic záberov ukradol. A proste použil materiál iného youtubera. On to zrovna všetko hovorí, takže vám to video dám aj do popisu, aj si kúsok z neho pozrieme. A asi Mister sa mu to video komentoval, že pretočil som si nakoniec komédia, aká tu ešte nebola. Lul, nenapadlo ti, že poznám typek je s tvrdými, to nevadí, to je v pohodičke. Nebudem to ďalej riešiť, bro. Všetci fanboys asi Misterovi, že deláš dobre, že to neřešíš. Čudujem sa, že to vôbec komentuješ takú kokinu. Chlapec sa chcel iba priživiť, hej. A Dumiš tu napísal, že kontaktoval som aj toho typka, bohužiaľ o tebe doteraz nevedel, sám mi povedal, že sa mu to stáva bežne. Proste to okontaktoval toho pôvodného majiteľa tých videí, ktorý to on vytvoril a on mu odpísal, že proste o asi Misterovi nevedel a že proste sa mu stáva bežne, že mu ľudia tie zábery kradnú. A ja som mu tu aj dal tie linky, hej, a takto. No a poďme si pozrieť kúsok, hej. Poďme si dať, čo ja viem, poďme si dať tu. Až do včerajšieho Apocalypse GTA 5 film. Tuto, no. Táto séria, ja osobne, sa mi veľmi páčila. Videl som každý jeden deň som lajkol, každý jeden diel som vlastne okomentoval kladne. Super, namakané videa. Až... Namakané videa. Lul. Do včerajšieho dňa, kedy vyšiel posledný diel, teda 8. Som si tak uvedomil, jak som to včera pozeral na telefóne, že ale to mi nejak nesedí. To som ja už videl niekde. No, a tam je problém, že celé tieto jeho filmiky sa, dajme tomu, z nejakej časti, ja som to dal 50-50, ale to podľa mňa nie je úplne presné, z nejakej časti... Tu nám proste hovorí, že sa tie videá skladajú z väčšinu, teda nie väčšinu, ale ako povedal on, 50-50 a tam skladajú tie zábery z tých cinematikov, hej, a teraz... On tu napustil video, hej, od Asi Mistera najprv. Tok Asi Misterového videa. Toto je jeho, Zombie Apokalypsa. Hej, to je proste jeho. Pozrieme si ešte dátum. 6.7.2017, hej, dobre. Tu ukázal video tvorcu, ktorý sa volá Dugi. A tento vydal 3.9.2015. Takže 2 roky staré a pozrite sa, hej. Toto sú Dugiho zábery. Kokos, náhodička, že by. A najlepšie, čo povedal tuto v tomto videu, keď hovoril o tej sérii, že sa to ľuďom páči a tak, a teraz, čo ja viem, kde to hovoril, kde to začal. Počula, teraz tvoje otázke, keď ma to prestane baviť, no me. Rád za takú podporu, ktorú tam dávate, že prvý diel má už skoro 30 000 lajkov. Tuna hovoril o tom videu, hej, Tuna, že koľko to trvá urobiť, hej. Čože, fakt neuveriteľné. Len poviem takto, jedna časť mi trvá natočiť týždeň. Jedna časť mi trvá natočiť týždeň. Stiahnuť asi 5 minút, ty kokos. Ha, nie týždeň natočiť. Dobre. No, vidíte, zasmieli sme sa. Teda, no neviem, či to je násmiech, to skôr doplaču, toto všetko, ale Dumiš, keď videl toto video, a ja si myslím, mu to komentoval a nejako potom na druhý deň, tu na boli tie videá ešte verejné, 6, 7 a 8 diel tejto série z GTAčka. A ako to Dumiš vydal, tak asi Mister sa rozhodol, že kokos, asi si to ľudia všimnú, tak ja to dám všetko súkromné tie videá, aby to nikto nevidel už. Aby som sa vyhol zbytočným naťahovačkám, no tak proste takto vidíte, že si prizná chybu, že proste dáte videá súkromné. A tak no, proste to by bolo odo mňa všetko. Ak sa video páčilo, samozrejme dajte lajčík. Ak tu bude veľa dislajkov, tak sa nedivím ani proste, lebo chápete, asi Mister je najlepší. No a dobre sa majte, majte, majte. Čus.